Tak dlho, ale že tak dlho som čakal, kým Tari niečo vyvedie a ja si môžem do neho rýpnuť. Tak veľmi dlho, vy neviete, koľko dlho som čakal. A čo vyviedol Tari, sa pýtate, náš milovaný, chcel som povedať kamarát, ale to mi nikto neuveril. Tari spôsobil to, vyzerá to tak, že podvádza svoju ženu. Alebo teda, možno aj frajerku, neviem z akej doby je toto video, ale hovorí sa tam, kričí sa tam, že kebyže to Stáňa vidí, a ja už to trošku preskakujem dopredu, takže za chvíľku si pozrieme video, ale Tari najprv, čo robil, je, že robil si workshopy, kde ani nebol, aj keď tam bol, tak bral si len peniaze od tých detí, ani s nimi netrénoval, potom porušoval zákon tým, že prekračoval rýchlosť na diaľniciach, kde nebol ani na autobáne, na neobmedzenej rýchlosti, potom ešte na to nadvadzoval ďalších vodičov, lebo hovoril, že strašne sú pomalí, áno, to je super. Potom si zarábal na svojom dieťati, ako dobre, toto chápem, že keď nie si kreatívny, tak musíš z niečoho robiť content, to chápem, ale to, že z toho urobí merch, že ako je tá jeho manželka tehotná, tak to som dosť nečakal. A teraz konečne spravil ďalšiu blbosť a to je to, že bol na party, asi mal veľa tých jeho drinkov, neviem čo tam všetko dávajú, preto to nepijem. Asi si dal moc tých jeho Tari drinkov a no však uvidíte sami, pustíme si to. Môžeme vidieť, že Tari si tu party užíva tak trošku moc, tak trošku dosť si ju užíva. Môžeme vidieť, že toto na 100% není Stáňa. Toto na 100% není Stáňa, toto vôbec nevyzerá ako ona. A môžeme vidieť, že Tari sa tejto mladej dámy tak trošku intimnejšie dotýka, čož by sa asi nepáčilo jeho manželke. Môžete vidieť, že sa jej dotkol. Chcem povedať, že takto pod ruku sa jej dotkol. Že úplne však vy viete kam. A dobre, môžete si hovoriť, že však je to staršie video, že to sa mohlo stať. Pozerajte ďalej, potom vám objasním, že prečo to není staršie video. Môžeme vidieť, že jej dáva pusu, čož je ako dosť to už hrotí. A môžeme vidieť, že jo, tuto kričí na ňo, že je feťák. To, že je ďalšia vec, že lebo podľa alkoholu takto by ste sa nesprávali, podľa mňa. Ako ja som videl veľa opilých ľudí a takto sa nesprávali, že musel si mať aj niečo iné, nie len alkohol. Navyše, pozrite sa na neho, ako sa chová. Dobre, je na 80% pod vplyvom nejakých látok. Dobre, ale určite sa takto nechová nejaký človek, ktorý je pod vplyvom. Však pozrite sa na ňo. Keď ste niekto, kto natáča na sociálne siete a ste známa osobnosť a toto robíte, toto sa dostane do éteru, tak asi niečo není dobre. A takto, keď hovoríte, že to fakt není žiadny kokain, ani toto, že je to len na pitie, tak asi keď vás niekto natáča, tak to asi není v pohode, že keď sa takto správate. Asi mu buď to zakážete, poviete mu, že nech to vymaže, alebo mu dáte dole kameru, alebo niečo a proste zakážete čo najmenej videí. Jo, toto ste počuli, že kdyby te videla Stáňa. Toto dokazuje to, že aj keď to možno je staršie video, starší záznam, tak už boli spolu vlastne. Ale to by mi nedávalo zmysel, že proste z nejakého staršieho koncertu, ja neviem, koľko sú už oni spolu, 8 rokov či koľko, že dávali to pred 7 rokmi či koľkatými a dávali by to len teraz do eteru, to podľa mňa nedáva zmysel.
vôbec. Ale však, dobre. Môžeme vidieť, že Tari ukazuje fuckera. Jo, toto je dobré, že týpek, že len, to je z Fifi, vole. To zabil. A keď sme pri tých hrách, pozrite si tento komentár. Spúčanej Tari before GTA 6, to ma dosť zabilo, Dobre. Môj názor na toto je taký, že podľa mňa toto video, že akože z dnešnej doby, nie z doby, ale že ja neviem, proste teraz, čo je tento týždeň, tento mesiac. A je možné, že ako sú v manželstve Tari a Stáňa, že majú akože otvorený vzťah, ale proste to by som ako nedával, lebo čo natáčajú spolu TikToky, že sme zasnúbení šťastne 8 rokov. Teraz ja hovorím. Takže podľa mňa to nepasuje mi tam, že otvorený vzťah. A proste chodiť na party a takto sa proste nestará muž, ktorý má na starosti manželku, dieťa, dom a ja neviem, ešte niekoľko splátok. Ešte do toho je to známy človek, jakž takž je známy a proste toto robí. Ešte poboskal túto slečnu, alebo čo to je, dievča more. Potom sa jej dotkol sa jej, však vy viete, tuto. Potom ešte zadku sa jej dotkol. To tu bude niekde vo videu. A proste vidíte, že toto není čisto alkohol. Že čisto alkohol toto nie je. Že toto musel byť aj nejaký ten šňupus. Tam vidíte, že ju tak poklepkal po jej zadku. Takže, no, proste podľa mňa toto nie je normálne. Môj názor na toto je taký, že proste mali by cancelnúť Tariho. A všetko by bolo dobré. Podľa mňa nikomu ani nechýba. Jo, toto je môj názor. A keďže toto video je zas u mňa rakovinotvorné, že ja už mám proste rakovinu všade, aj keď počúvam videoklipy od Františka Divokého, tak proste tam už dostávam nervy hneď pri začiatku, takže ja už to radšej ukončím, lebo už ma začína boleť hlava. A ja som povedal všetko, čo ja som chcel. Ináč, to je zaujímavé, že ja budem asi prvý na slovenskej scéne na YouTube, kto to natáča reakciu zatiaľ. Takže dúfame, že Tariho cancelnú, že aby toto dali do poriadku, že Ježišemária, keď vyjde ospravedlnené video, že ako s tou rýchlosťou, že pirát silnic, že viac sa tam bude obhajovať, nech ospravedlňovať, tak ty kokos, ja sa asi zabijem. Ja vám potom natočím nejaký update, keď natočí ospravedlnenie. A jo. Takže dúfam, že sa to vyrieši nejako. A dúfam, že uvidím reakciu Stáni. A ešte ja si to ešte určite budem naštudovať z ostatných videí, ako ja neviem, od Dušana alebo od Sibirana. Teraz viem, že na toto robil Fitman video a Bige, teraz som ho pozeral, takže jo. My sa uvidíme na budúce. Video, jasné, že viete, že video nevyšlo v sobotu, pretože veľa práce som mal s týmto. Jo, takže tak. Takže uvidíme sa v stredu pri ďalšej hre alebo pri ďalšom videu. Takže tak. Jo. Ešte raz ďakujem, že ste pozreli toto video. My sa uvidíme na budúce. Nezabudnite na like a odber. S vami bol dneska Mac Bambus. Sláva Mac Bambusovi. Čau. Kolik nocí se kolem tebe točí, klidně piš, pak si zanadávej. Nebudu se bát, budu tě srát a ty víš, že mám pravdu, když tvůj článek je poloprázdnej. Mojí desku dáváš, posloucháš, pak plácáš, seš sám proti sobě, repertoár žádnej. Já Banda